Keď na prvý pohľad lietajú iskry, ale jazyk predstavuje výzvu, kúzlo môže jednoducho zmiznúť. Keď túžite po pevných väzbách a jazyková bariéra stojí v ceste, môže nasledovať sklamanie. Keď chcete povedať niečo zmysluplné, ale neviete ako, emócie vás môžu ovládnuť. Zoznámte sa s našimi slúchadlami, ktoré prekladajú cudzie jazyky. Nosíte ich? Hovoríte? Rozumiete? Vasco Translátor E1. Viac ako 50 jazykov. Jednoduché na použitie a padnú do každého ucha. Vasco. Hovorte slobodne. Jazyky nechajte na nás.